Sartorias. Nikto nám prosím nevystupuje, nikto nám nenastupuje. Vyčkajte, až úplne koleto opäť zastaví. A vážení cestujúci, bavíme sa, chcem vidieť všetky ručky hore a ja vám to za to dvihnem. Dávajte ručky, nádhera, bomba, pozor, zapínam turbomotory. Ešte mi nájdeš chlapci dýchatáce, si to máte radi adrenalín, výšku 20 minút. Ďalšia predĺžená jablčka, jazda. Áno, a táto jazda bude takisto súťažná, tak ako som slúbil. Ja napočítam do 3, keď budete rásť, kričať a výskať, ty pôjdete vyššie a ty pôjdete rýchlejšie. Takže pozor, pripravíme si kričaky, výskajky, ja poviem 3 a viete, čo vás čaká, nevidíte. Takže pozor, pripravíme sa. Orka váka. Ja poviem raz, 2 a 3, všetci. To je paráda, to je paráda. Super, super. Ja vám robím nádhernú vlnu. Nádherná vlna tsunami. No bomba, ideme na to. Bere. Mamma mia, questa è una pazzia. Chcete mať koniec jazdy? Ešte nie. Ideme ďalej. Chcete ísť opäť hore? Tak ja poviem 3 a viete, čo vás čaká, nevidíme. Raz, 2 a 3. No super, super, opäť ideme hore. Musím vám to zdvihnúť naspäť, takže ideme hore. Pozor, vážení cestujúci, ja poviem raz, 2, 3 a všetci viete, čo máte robiť, ja vám urobím nádhernú vlnu tsunami. Raz, 2, 3. Vydržíme ešte trošku. Super bomba, pozor na morskú vlnu tsunami, všetko tady. And down. Get it!
Orkami. Przestań patrzeć. Dúfam, vážení cestujúci, že nikomu není zle. Nikomu není zle? Bomba, ideme ďalej. Takže to tam ešte povedem. A teraz pozor, teraz si odkričíme, vážení cestujúci, rýchlosť. Čím viacej budete kričať a dlhšie, tým rýchlejšie pôjdeme. OK? Takže pozor. Raz, dva, tri. Takže pozor, ja pridávam na rýchlosti. Pozor! Momentálna velocita. Nie je to za to, ale stojí to za to. Questo pazzo! Oj, oj, oj! Keby náhodou niekomu bolo zle, opäť si môžete odložiť u suseda. Mamma mia! Questo è il contratto! Takže to tam ešte povedal. Na atrakcii Amarta. Tu lambada, idem! Finito. A tu náš šéf, počúvajte, náš šéf povedal, že máme si ešte zahrať o jednu alebo dve vstupenky gratis na Calypso. Takže si to takisto odkričíme. Ja poviem 3, viete čo vás čaká, neminie? Počkajte. Takže pozor, kto dostane lístky zadarmo na Calypso? 2 lístky, takže 1 lavička. Raz.